Priatelia, ja vás srdečne zdravím. V dnešnom teste si priblížime model SRC od rakúskeho výrobcu Blizzard. Jedná sa o civilnú komerčnú slalomku, ktorá sa však vyrába v relatívne širokom spektre dĺžok. Na test som si vybral ja dĺžku 165 s nominálnym rádiusom 13 metrov, ktorá sa tak trošku blíži týmito parametrami tej FIS-ovej verzii. Globalizácia výrobného procesu sa netýka len výroby automobilov. I u zjazdových lyží model SRC má svojho dvojníka, viac menej dvojičku v podobe modelu SLR u Nordiky. Obe lyže sa vyrábajú v jednom závode. Tí, ktorí podrobnejšie sledujete tie moje testy, tak si vybavíte test Nordiky SLR pred 5 rokmi. Tam to bola samá chvála a dnes to bude úplne rovnaké. Tu nebudem chváliť model SRC za tie špecifické jazdné vlastnosti v podobe slalomky. Naopak, budeme hovoriť a chváliť lyžu za multifunkčné vlastnosti, to znamená celodňové viacdňové lyžovanie pre široké spektrum oblúkov a minimálnych nárokov na silu ovládania. Tieto univerzálne, dovolím si tvrdiť, že až multifunkčné vlastnosti získa model SRC predovšetkým tým správnym nastavením tuhosti. Máme tu sendvičovú lyžu, ktorá má drevené jadro, spodná titanová výstuha je po celej dĺžke a ploche, ale horná výstuha sa nachádza prakticky len pod podložkou viazania. Tým multifunkčným jazdným vlastnostiam výrazne napomáha i samotná geometria modelu SRC, predovšetkým šírka stredu 70 mm, čo je prakticky strop u tých civilných slalomových lyží. Predná časť lyže má šírku 121 mm, čo je, by som povedal, taký ten klasický štandard, žiadna výrazná piškota. Na druhej strane však päťka má úctyhodných 106 mm. Nominálny rádius v dĺžke 165 cm je prakticky zhodný s FIS-ovou verziou, to znamená tých 13 metrov. Ten nominálny rádius, respektíve to krojenie, je konštantné od začiatku po pätku lyže. SRC sa vyrába v dĺžkach 156, 160, 165, 170 a dokonca aj v dĺžke 175 cm. Tie nominálne rádiusy prakticky idú o pol metra vyššie alebo menej od tej hodnoty 13 metrov. To znamená, dĺžka 170 cm bude mať nominálny rádius 13,5 metra, 160 bude mať 12,5 metra. Blizzard na svojej webovej stránke i dostupných katalógoch je tak trošku taký špecialista na detailné rozpisovanie, popisovanie použitých konštrukčných prvkov a technológií. Nebudem to rozvádzať. Kto máte záujem, choďte tam. Zaujímavým konštrukčným prvkom tu v minulosti nedávnej bol hydraulický tlmič, neskôr elastomer, ktorý výrazne napomáhal filtrovaniu vibrácií a zvyšoval dynamiku lyže v tom výjazde z oblúka. Aktuálna modelová rada pre sezóny 2016, 17 i 18 tento konštrukčný prvok nemá, je vypustený. Naopak je tu medzi samotnou lyžou a podložkou použitý taký, by som povedal, elastomer, táto modrá plocha, ktorá práve filtruje tie vibrácie, zároveň napomáha takému celku príjemnému priehybu lyže. Celá táto konfigurácia, to znamená lyža, podložka, viazanie, má vyslovene nízku hmotnosť, dostávame sa pod úroveň 6 kg, to znamená, sme na tej spodnej hranici toho, čo sa dá vôbec dosiahnuť. Samozrejme i nízka hmotnosť je dôležitým faktorom preto, aby lyža dokázala osloviť relatívne široké spektrum lyžiarov. Priatelia, toľko tie technické parametre, konštrukčné prvky. Kto chce viac, choďte na tú webovú stránku. My prejdeme na tie jazdné vlastnosti. Model SRC som mal možnosť testovať na rakúskom ľadovci Intertux, podmienky výborné, tvrdé, rozbité, takže lyža dostala zabrať v tom celodňovom lyžovaní. Ja ročne odlyžujem zhruba tých 10 až 20 modelov lyží rôznych kategórií. Model SRC je jedna z mála z tých, na ktorú nastúpite a nemusíte rozmýšľať, ako to bude fungovať. Ona prakticky funguje na každý ten váš pokyn výrazne, presne, citlivo, zároveň s minimálnymi nárokmi na tú silu ovládania. Mnohých z vás v poslednej dobe zaujímavá informácia, akým spôsobom som si lyžu pripravoval na testovanie. U nás z výroby má celku slušne pripravené hrany. Z boku je tu 88,5 stupňa, zo spodu 0,75 stupňa. To znamená, je to pripravené pre veľmi dobrého lyžiara.
Poviem tak, mňa testovanie baví, robím ho rád, ale stojí to čas i finančné prostriedky. Jeden deň testovania v Rakúsku má vyjsť zhruba na nejakých 120–140 eur, vrátane ubytovania, skipasu, dopravy a jedenia. To znamená, chcem, pokiaľ idem na test, aby som tú lyžu maximálne využil a nemusím rozmýšľať, že som niečo zanedbal v tej príprave na to testovanie. Takže áno, i tento model som si pred výjazdom pripravil. On už bol jazdený mojím synom, to znamená, bolo nejakým spôsobom potrebné vyšperkovať tie hrany diamantovým pilníkom zo spodu i z boku a dvakrát som napustil sklznicu, aby to malo proste ten svoj říz a tá lyža išla. Podbrusy nábehov a výbehov relatívne krátke, zhruba nejaké 4 cm predu i zadu, prednej časti bez zatupovania. To znamená, vyslovene by som už podal také trošku rejsové nastavenie. Podmienky, deň testovania z pohľadu snehu vyslovene rôzne. Ráno pisty upravené, hladké, niektoré upravené, ale nie pekne naviazané tie pásy ratrakov. V priebehu dňa sa to výrazne nejakým spôsobom začalo uvoľňovať, to znamená, prejdeme si celé to spektrum možností využiteľnosti z pohľadu tých snehových podmienok i sklonu jednotlivých tých zjazdoviek. Tí, ktorí poznáte podmienky na Tuxe, tak ráno 2 jazdy z Fernerhausu na Sommerberg, tam som si dal na tej sedačkovej lanovke ďalšie 2 jazdy, okolo 11. som sa vyviezol hore a prakticky som mastil zhruba do nejakej 3:30 na Kaserery jednotke a dvojke, kde už tie snehové podmienky boli, nechcem povedať, nie že optimálne, ale už tam bolo trošku rozrité. Priatelia, takže poďme na to samotné hodnotenie modelu SRC z pohľadu tých jazdných vlastností. Prvým kritériom je nastavenie tej tuhosti, tvrdosť lyže. Zhruba na úrovni 100, maximálne 110 kP, lyža je veľmi príjemne odladená, osloví lyžiarov hmotnosti zhruba od tých 50 kg po 110. Zároveň chcem povedať, že nie je mäkká, ona je výrazne dynamická, to znamená, je to výborne odladené. Mnohí z vás začnete oponovať, že ak je to takto príjemne mäkké, respektíve príjemne tvrdé a nie je to moc tvrdé, tak to bude strácať na gripe. Nie je to pravda, tá lyža práve v tom spektre lyžiarov od tých 50 do tých 110 kg na tomto vôbec nič nestratí. Tá lyža, pokiaľ je dobre urobená, drží fantasticky. Spektrum využiteľných oblúkov široké. Otočíte sa na pätníku, to znamená, keď je zlé krízová situácia, prakticky polomere nejakých 3 metrov zatočíte. Pokiaľ sú podmienky, že tá pista je široká, upravená, pôjde to do oblúkov dĺžky možno až nejakých 22–23 metrov, že je naozaj vyslovene už veľa. V celom tomto spektre dĺžok oblúkov výrazná schopnosť zmeny toho rytmu, zmeny dĺžok oblúkov. Naväzuje rýchlosť. Máme tu slalomku v dĺžke 165 cm, v reále vzhľadom na to krojenie sa cez 60 km za hodinu nedostanete. Samozrejme, máme tu i iné dĺžky a minimálna rýchlosť vzhľadom na tú tuhosť tu vôbec neexistuje. To znamená, funguje to zhruba od nejakých 25–30 km za hodinu do tej 60. Z pohľadu náročnosti na ten sklon zjazdovky, čierne pisty, najlepšie to bude na tých červených zjazdovkách pre nás rekreačných lyžiarov. Určito s tým prejdete v tých dlhších oblúkoch i po tých modrých zjazdovkách a milo prekvapí tá priechodnosť i po tých traverzoch i napriek tej širokej pätke. Z pohľadu kritéria tých snehových podmienok. Máme tu civilnú slalomku, ktorá je stávaná vyslovene, respektíve táto kategória je stávaná na upravené tvrdé pisty. V prípade modelu SRC však výrazne prekvapí, príjemne prekvapí tá schopnosť jazdy po rozbitom teréne, to znamená i medzi bubnami. Nedisponujem zábermi, kde by bolo vyslovene oranisko a bubny, ale v prípade toho prvého otestovania tohto modelu mojim synom na Martinských holiach tie podmienky okolo 12. boli vyslovene takéto oranisko
a tá priechodnosť lyže bola vynikajúca. Neodpustím si ďalšiu chválu na model SRC a to je netypická vlastnosť pre slalomky civilné i FISové a to je tolerancia na chyby. I napriek tej rozšírenej pätke, tých 106 mm, je tu zúžená táto zadná časť. V kombinácii s tým príjemným nastavením tvrdosti lyža je podajná, ide do šmikového oblúka. Priatelia, takže kombinácia všetkých týchto vlastností vytvára naozaj podmienky, aby model SRC bola multifunkčná celodňová viacdňová lyža, ktorá splní vyslovene požiadavky širokej skupiny lyžiarov. Dva limitujúce faktory, a to je rýchlosť, respektívne dĺžka oblúkov na tých 25 metrov, to znamená, kto chce viac, musí siahnuť po dĺžke 170 a 175 cm a limitujúcim faktorom je tu samotná tá tuhosť lyže, to znamená páni 110 kg a dosť. Chválim použité materiály, dielenské spracovanie Detto, vidieť, že to pochádza z inej linky ako modely crossové Rady Quattro. Nie je to lepšie ani horšie, ale je to inakšie. Musím tu Blizzard pochváliť za tú použitú polyuretánovú fóliu hornú, ktorá sa kvázi blíži skoro až takému nejakému rentálu, ale je to vysoko odolné voči takému tomu sekaniu a poškriabaniu. Cena konfigurácie s markerovým XL-ovým viazaním hodnoty DIN 12 je 800 €. Pre budúcu sezónu, to znamená sezónu 2017-18, Blizzard pripravuje i konfiguráciu s FISovou, piston kontrolovou podložkou a viazaniami 12, 14 a 16 DIN. Čo je z môjho pohľadu vyslovene taká tá chuťovka, ktorá dokáže osloviť ten rang level 9-10 i pánov tej vyššej hmotnosti. Priatelia, ja vám ďakujem za pozornosť. Tí, ktorí už SRC doma máte, užívate. Tí, ktorí rozmýšľate o dobrej športovej, celodňovej, viacdňovej lyži, toto je správna voľba. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a dovidenia.